Pripravil som si pre vás zaujímavú sériu otázok a odpovedí, ktoré vychádzajú zo situácií, s ktorými sa v praxi často stretávame. Každý príklad budem označovať ako red flag, teda červená vlajka, pri ktorej by ste mali spozornieť, alebo green flag, dobrý znak, ktorý naznačuje, že veci sú nastavené správne a môžete pokračovať. Tieto hodnotenia budem označovať z pohľadu implementátora alebo dodávateľa systému. Máte vyhradený interný tím, ktorý má na implementáciu čas a zodpovednosť. Perfektný predpoklad, green flag, je to dobrý predpoklad, aby implementácia išla správne. Dodávateľ na úvodnom stretnutí slúbi, že systém v ostrej prevádzke bude do týždňa. Red flag aj green flag. Pri robustných systémoch je to nereálne. Ak sa niečo nasadí do týždňa, ide spravidla o jednoduché krabicové riešenie, to sa ešte dá z minimum nastavení, no ak sa jedná o komplikovaný systém, je to absolútne nereálne. Top management otvorene komunikuje, prečo zmena prichádza a čo firme prinesie. Perfektný green flag, je to správne podporenie manažmentu a viete, že má pre firmu strategickú prioritu. Interný tím trvá na tom, že systém treba upraviť pri každej funkcii. Jednoznačný red flag. Znamená to, že nepoznajú štandardné funkcionálne systému a rovnako chcú všetko meniť, čo výrazne zvyšuje náklady a rizika projektu. Nie každý red flag je problém, ale keď ich odignorujete, zmení sa na krízový plán.